V murárskej dielni Strednej odbornej školy technickej v Košiciach sa pod dohľadom majstrov vzdeláva aj tretiak Patrik Pandoščák. Chcel by som sa v tom zdokonalovať. Keď dokončím školu, tak by som chcel to robiť aj naďalej, byť murárom. Fyzická práca mu vraj problém vôbec nerobí. No ako dodáva jeho spolužiak Samuel Dušinský, vrásky na čele majú skôr z teoretických skúšok z odborných predmetov. Musíme sa tam učiť 25 otázok, teraz na záverečné skúšky a máme že celkovú technológiu, že napríklad murov, striech, komínov a také veci a to všetko musíme podrobne rozobrať a vedieť. Máme aj odborné kreslenie, že keď plán budeme robiť na nejaký dom, tak že by sme vedeli ako kde, jak, čo má byť. Musíme všetko rovno, čiary a takto. Technológia, predstavby budov, informatika v odbore, odborné kreslenie. Tieto také, že 4 sú také, že najhlavnejšie, čo potrebujeme na to, že by sme sa zdokonalovali. Hoci odbory ako murár alebo elektrikár nelákajú dievčatá, v stolárskej dielni som predsa len objavil druháčku Simonu Kováčovú. Malička ma to tak zaujímalo, aj keď s dedom sme chodili na chatu, tak som mu pomáhala, baví ma to. Z začiatku to bolo taký nezvyk, také ťažké a chlapci mali blbé pripomienky a také, ale už je to super. Všetci žiaci zhodne tvrdia, že po vyučení sa chcú remeslám venovať naplno. Teším sa aj na to, lebo taký murár dobrý vie zarobiť veľmi dobre. Tak si myslím, že vo svete nás bude treba takých odborníkov, ako môžeme byť my, keď sa vyučíme. Uchytiť sa na trhu práce majú šancu nielen u nás, ale v celej Európe. Riaditeľ školy Jan Pituch. Je malý záujem o tieto odbory. Slovenská republika stráti forteľ remeselný. Vytratil sa záujem o manuálnu prácu. Tá generácia, ktorá kedysi robila v tom priemysle, odchádza do dôchodku. A nových mladých posíl je málo. Prezident Zväzu stavebných podnikateľov Slovenska Pavol Kováčik. Slovenské školstvo dlhodobo produkuje veľa absolventov v odboroch, ktoré nie sú zamerané priemyselne, napriek tomu, že Slovensko je priemyselná krajina. Toto je dlhodobo neudržateľný stav. Citujeme z vyjadrenia rezortu školstva. Ministerstvo školstva podporuje odbory vzdelávania, ktorých absolventov je nedostatok na trhu práce zvýšeným normatívom. K takýmto patria aj odbory vzdelávania zamerané na remeslá a remeselné zručnosti. Mladí ale dávajú prednosť iným profesiám, čo prinútilo niektoré stredné odborné školy buď znížiť počty žiakov, alebo dokonca aj zrušiť niektoré študijné odbory. Pre nedostatok kvalifikovaných pracovníkov je súčasným trendom ekonomická migrácia. Tá je však podľa Pavla Kováčika iba ťažko udržateľná v konkurencii iných trhov. Druhá vec, na migrantoch tých ekonomických nemôže slovenské stavebníctvo stáť. My potrebujeme produkovať vlastnú kapacitu, vlastné pracovné sily našich odborníkov.